Jahody! Toto je súkromný pozemok, ale nie náš, tak čo sa budeme trápiť? Pozdravujem chlapcov z VIA. Labovú čokoláda. My už sme ju testovali, určite si pamätáte. Mali sme vlastne túto dubajskú a ja pevne verím, že si dneska vykoštujeme niektorú z týchto troch. Nám pravým chlapom není zima ani pri koštovaní čokolády. A apropos, kým ja to otvorím, kámo, hoď follow, okamžite. Takto to vypadá, máme najlepšiu cenu na trhu, takže sme prekonali aj hypermarkety. Mám, maminu, kámo, maminu, kurva, mám. Máme rúžovú. Kámo, preplnená plnkou. Táto by mala byť rúžová Straububu, čiže mala by byť jahodová. Kámo, ale je tam tej plnky, si blázen. Výborná mliečná čokoláda s prichuťou jahody. Tak v tomto momente na našom e-shope. Dúfam, že aj ty budeš mať také šťastie a okoštuješ túto jahodovú labu. Čau.